Lemra sa doplazila. Ale že naša Kristýnka bola tiež tak nejaká, že ty sa vyporesíte na Kristýnku. Keď tak kúsek pôjde na aute. Na koni. Čau, Peťa. A kde je ten pán kmeň? Kde išol? To sa Ešte skôr. nedošol? Nedošol. Mladý. Nie, to máme za piatku. Ty to vodu práve, to je ináč práve To nebolo. ale to bude Ono to má pekné. že sa to ide hodí. Ono to má podľa mňa jeden tak úplne. Ale že iba stúchajdo, ono z toho Vážení hostia, milí rodáci, krajania. Je pre mňa cťou, že vás všetkých môžem privítať na Hradle na spomienkovej slávnosti, ktorá sa koná pri príležitosti 95. výročia smrti generála Milana Rastislava Štefánika. Vážení hostia, drahí spoluobčania, stojíme na mieste, ktoré symbolizuje spojenie osobností s dejinami národa. Aby sme si pripomenuli 95. výročie tragickej smrti Milana Rastislava Štefánika. Od 4. mája 1919 nás znepokojuje tragédia a verzie o jeho smrti. Veď jeho vzácny život vyhasol práve vtedy, keď sa plný síl a nadšenia vracal na slobodnú slovenskú zem. Slobodný slovenský národ nemohol prijať generála Milana Rastislava Štefánika s príslušnými poctami ako svojho hrdinu. Namiesto toho, aby sa stal vedúcou postavou slovenskej politiky, stráca život. Stráca život, ale neopúšťa Slovensko, svoju vlast, ktorú tak miloval. Jeho životný odkaz je tu dodnes medzi nami.